Ruky hore daj a neustále dbaj na to, aby aj dobre si sa mal. Ruky hore dal a neustále dbal na to, aby si sa tu a teraz zabával. A preto ruky hore daj, neustále dbaj na to, aby aj dobre si sa mal. Ruky hore dal a neustále dbal na to, aby si sa tu a teraz zabával. Hip-hop je darom, ktorý páli ako kanón do srdci ľudí s charakterom netých ako balón, nafúkaných, zahladených do seba a zalúbených pre takými voľným slalom. Radšej som v kruhu malom, ale s ľuďmi, ktorí rozmýšľajú svalom svojich úst. Tak to skús, Baha Plus a 1-6 hajíme čest, trepu v Bratislave zväzť dáva slave práve bez ťaraných, bez zabraných štýlom. Snažiť si sa vždy do brány, trafiť svoje strely mikrofónmi, platňami, sprejmi a tancami, nechať to plynúť srdcami, nech všetci sami posúdia, že čo príjmu a čo zase odsúdia. Tak už nech sa zobudia ľudia, čo len kritizovať vedia, tak to nikdy nedostanú. Hip-hop u nás do popredia, tí čo niečo chcú nesedia na vavrínoch už po prvých krokoch, prídu na to po pár rokoch, úspechoch aj neúspechoch vystriedaných, po koncertoch odohraných, aj keď mali hale plný skúseností drahých, hači mami hasiné. Som z tých mladých, čo stále čaká ich, čo stále hľadá ich štýlom ukladania svojich slov, ktoré sa opakujú, atakujú, do kokoto sa obujú, so smradom však nevizujú, obhajujú pre mňa čistý štít môjho mena, mojich chýb, už od malička vychovaný školou, určite neprepichovou výchovou bratislavských príbehov, s hip-hopovou ideou, kde tlačíme sa my s našou skupinou, stále viac s jednou rodinou, stále ďalej viac s jednou rodinou. Ruky hore daj a neustále dbaj na to, aby aj dobre si sa mal. Ruky hore dal a neustále dbal na to, aby si sa tu a teraz zabával. A preto ruky hore daj, neustále dbaj na to, aby aj dobre si sa mal. Ruky hore dal a neustále dbal na to, aby si sa tu a teraz zabával. Kultúra štyroch elementov, je to vetou a to cestou, po ktorej putujú tie moje kroky, o ktorej tu hovorím už roky, no a do ktorej spojili sa 4 rieky, 4 mocné toky. Reperi sú repom, papierom a pérom, ústami a mikrofónom a potom hovoreným slovom. DJ sú rytmom, basami a beatom, platňami a gramofónom a potom podávaným tónom. Writeri sú skečom, farbami a sprejom, rukami tvoreným dielom a potom grafitom a tagom. Breakery sú dielom prelomeným štýlom, polámaným breakom a potom pohybom a trikom. Reperi, DJ, writeri a breakery, ako slova, noty, farby a pohyby, osoby, ktoré dali sľuby, že ich prúdy budú neustále obsahovať čisté vody, siahať na vyššie schody, nechávať pevné stopy, vytvárať sladké plody pre tých ľudí, nech sa tu nikto nenudí, nevlúdi, nesúdi ľudí podľa toho, ako vyzerajú, ale podľa toho, čo tu vytvárajú. Zastávajú hip-hop, tu rozdávajú, rozvíjajú kultúru, podporujú, niektorí rímy dávajú a druhí im do toho hrajú, iní steny malujú a ďalší na parkete triky dajú, darujú, čarujú a to treba ako chleba, zabávajú teba, vyjadrujú seba, to zastaviť sa nedá, tak zabaviť sa treba, postaviť sa nebať, zastaviť sa nedať, nikdy masku nehrať a H1-6 nesrať, radšej iba skákať, hudbu nechať hrávať, hlavu nechať mávať, no a postavu lámať, neustále tancovať a ruky hore dávať. Ruky hore dávať, ruky hore daj a neustále dbaj na to, aby aj dobre si sa mal. Ruky hore dal a neustále dbal na to, aby si sa tu a teraz zabával. A preto ruky hore daj, neustále dbaj na to, aby aj dobre si sa mal. Ruky hore dal a neustále dbal na to, aby si sa tu a teraz zabával. A 1-6 zábava. Tak nech ti nejebe. Tak nech ti nejebe. Tak nech ti nejebe.